Zdar lidí, je tu Konstantin Svesne a dnešným takým cieľom, čo chceme spraviť, je skin a som zaujal, vítajte u ďalšieho videa, som z craftingu, takže určite budú Minecraft crafting, hodiny, tak. No, a hneď sa pustíme. No, chcem si spraviť skin. Prerobiť. Tak môžeme sa pustiť, tak. Dúfam, že sa povolíte a ideme na rýchlo. Zatiaľ čus. Taký istý ako ty, z malého mesta, čo nerobí drahoty. Som vyrastal v paneláku, detská izba, čakal na výplatu. Som 8 rokov nočných, prvýkrát pri mori jak 22 ročný. Som, ale strašne rád, tieto obyčajné veci sú Boží dar. Som, není z bohatej rodiny, požičané tenisky, fejkové hodiny. Som bol chudobný čávo, stále sa mýlim, mám na to právo. Som ulicou vychovaný, žijem už inde, ale stále som s vami. Som, ale strašne rád, tieto obyčajné veci sú Boží dar. Som utekal často z domu, vážte si rodičov, otca a mamu. Som 100% hudba, javisko ľudia, moja túžba. Som stratený aniel, nájsť cestu späť je moje prianie. Som, ale ostal sám, toto všetko som stratil kvôli vám. Sedím na vrchu sveta úplne sám, na moje sídlisko smutne pozerám. Toto som stratil všetko len kvôli vám. Zostal som sám, vybral som sa cestou robiť to pre vás. Ten život obyčajného chlapca už nemám. Chcem vrátiť všetky veci, čo rád tak mám. Zostal som sám. Môžeš ma dostať z ulice, ale ulicu nikdy nezobereš zo mňa. Nenechám zobrať si svoj sen, budem pokračovať ďalej a vypijem ho do dna. Chýba mi ten obyčajný svet, Paťo versus rytmus, to nemôžeš už zrovnať. Som, ale strašne rád, toto všetko, čo som zažil, je Boží dar. Môjmu životu patrí fame, je to láska, nenávisť, strata súkromia. Byť najlepší zo všetkých ja viem, niekomu to môže vadiť, ale aj tak ma nezlomia. Do zrkadla pozerám každý deň, urobili ste ma slávnym bez môjho vedomia. Som, ale strašne rád, toto všetko, čo som zažil, je Boží